Problém vrások môžeme dočasne riešiť aj výplňovými materiálmi. Najpoužívanejšou je kyselina hyaluronová, ktorá sa prirodzene nachádza aj v našom tele. Tá však v oblasti prevencie nie je účinná, naopak jej efekt je okamžitý. Ak chcete byť doslova za 5 minút krásna, tak jednoznačne je to výplňový implantát, kyselina hyaluronová, prípadne nejaký dlhšie persistujúci v tkanive. No ale aj to má svoje obmedzenie, že niekoľko dní po tom zákroku tam môže byť opuch, prípadne modrina. U vás ešte je možné daný efekt vylepšiť, a to konkrétne pichnutím implantátu, respektíve kyseliny hyaluronovej do týchto oblastí podkožne. Tým by došlo ku nafúknutiu oblasti pod kožou a jemnému dvihnutiu tejto oblasti a následne by sa aj zredukovala daná vráska. Prípadne ešte je to možné dokorigovať na tom istom mieste o 2 týždne. A je k tomu možné aj teraz alebo aj neskôr pridať ešte, respektíve dvihnúť tieto ústne kútiky takisto implantátom kyselinou hyaluronovou. Pán doktor, musím povedať, že som milo prekvapená efektom. Tu ešte ten botulotoxín samozrejme nevidím, ale táto kyselina ma pekne vyplnila. Dokonca trošku už ten opuch odišiel, ak tam vôbec nejaký bol, a je to úžasné. Takže je toto vôbec nejaký opuch, alebo takto mi to už bude tie 3-4 mesiace držať? Je to ešte opuch. On ustúpi za 1, 2, 3 dní, ale nemusí byť vôbec nejaký výrazný. Čím kvalitnejší implantát sa použije, tým ten opuch je menší. Ale je to veľmi individuálne. Sú ešte nejaké pravidlá, ktoré by som mala teraz následne po týchto 2 zákrokoch dodržiavať? To znamená, neviem, často navštevujem fitness centrum, tak či mám sa vyvarovať nejakým aktivitám? No, hlavne kvôli botulotoxínu. 2 dní necvičiť, neísť do sauny, 2 týždne neísť na kozmetickú masáž a 4 hodiny sa teraz nepredkloniť alebo nedať telo do vodorovnej polohy, teda aj lahnúť. No a ešte podľa možností 4 hodiny non-stop prevádzať tento cvik, mračenie sa. Aká látka sa vpravuje do pier v prípade, že chceme mať väčšie pery? Je to výplňový materiál, najčastejšie spomínaná hyaluronová kyselina, a je možné tie pery zväčšiť od takého nejakého minimálneho rozmeru, že prakticky si to skoro nikto ani nevšimne, až po, ako vidíte na niektorých ženách, až po nejaké väčšie rozmery nápadné celému okoliu. Keď príde žena, ktorá má požiadavku, ktorá nekorešponduje s tým, aká je predstava vás ako estéta, je tam potom nejaká rozprava o tom, ako by to mohlo vyzerať? Dávate nejaké návrhy, že tie pery by nemali byť napríklad až také veľké, ako žena chce? Snažím sa tú klientku oboznámiť s tým, aký tu bude mať dôsledok, keď sa to urobí presne podľa jej predstav, ale keď už sa nejako inak nedá, tak samozrejme splní sa klientové želanie, lebo ten ideál krásy je u každého iný. No a musím byť naozaj presvedčený, že tá klientka chce práve toto a predstavuje si hlavne práve toto.